Ahojte, dneska sa naučíme, aký má život motýl. Ukážeme si ten najznačnejší motýlovi na Slovensku, na jasoňovi. Jasoň červenooký je náš najväčší denný motýl. Je to nádherný biely motýl s červenými okami na krídlach. Vyskytuje sa predovšetkým v horských oblastiach. Predovšetkým na skalách, kde to nie je zarastené lesom. Počas dňa lieta od prvých ranných lúčov, až kým nezapadne slnko. Navštevuje rastliny ako neväzník, plodliak, pichliak, pamajorán, ďatelina, klinček. U nás má tento motýl najvyššiu ochranu. Je zaradený do červeného zoznamu ohrozených druhov. Život motýlov začína párením. Samička vábi samčeka trasľavými pohybmi krídel. Samček na ne pristáne do trávy a potom sa pária. Môže to trvať aj niekoľko hodín. Samček po spárení spraví samičke taký zaujímavý útvar. Volá sa sfragis. Je z vosku a pomáha správnemu zretiu vajíčok. A tiež bráni ďalším samčekom, aby sa párili s ňou. Samček sa môže páriť aj viackrát. Po niekoľkých dňoch samička kladie vajíčka na zem, skaly a na suché byliny. Môže naklásť až 80 vajíčok. Na jednom mieste nenakladne viac ako 3 vajíčka. Ak je pekne, môže vajíčka klásť aj 3 dni. Vajíčka sa dajú veľmi ťažko nájsť, lebo merajú len 1 mm. Náš kameraman mal šťastie. Našiel vajíčko na samičkinom chrbátiku prilepené. Je gulaté, je bledej farby a dršné. Vajíčko takto prečká celú zimu. Na jar, v marci alebo v apríli sa vyjahnú z nich husenice. Mali sme šťastie, našli sme husenice jasoňov. Je čierna s oranžovými bodkami. Má ako keby zámatový plášť. Husenice jasoňa žere rozchodník.
a škálne rúže. Husenice sa kúklia v apríli až máji na zemi. Kukla jasľňou vyzerá jak múmia, meria okolo 2 cm. Kukle sa vyvíja motýl 4 až 6 týždňov. Motýle sa liahnu až na začiatku leta a lietajú približne 3 týždne. Počas týchto dní lietajú a olizujú nektár z kvetov. Samček si hľadá samičku na spárenie. Tak aby sme to celé zhrnuli a nestratili sme sa v tom. Život motýla začína párením. A potom samička kladie vajíčka. Hníčia vyliahnú husenice, ktoré sa neskôr zakúpia a až potom z nich vylezie dospelý motýl. a takto to ide každý rok dookola. Aby sa tento cyklus mohol stále dookola opakovať, treba jasone chrániť. Stará sa o miesta, kde sa vyskytujú. Napríklad pravidelným šetrným kosením alebo pasením. A tiež tým, že zabránime jeho nezákonnému zberu.